s prednáškou na tému Ako presvedčiť molekuly, aby reagovali pomocou svetla, elektriny a mechanickej sily. Nech sa páči. Takže počujeme sa, asi áno. Bez toho, aby som teda nejak mal dlhý úvod, poďme rovno na vec. Ďakujem za privítanie a prejdeme teda na to. Začíname s tým, že ako som sa vôbec dostal k tomu, čo robím, teda ku chémii. Nie je to také zložité, obidvaja moji rodičia vlastne robili niečo, čo by sa dalo nazvať kvantová chémia, takže som k tomu mal už od začiatku blízko. Nuž ale, keď sa pozrieme, že ako mi k tomu pomohla naša krajina, tak vlastne to, čo som tu dal na tento slajde, tak to sú miesta, kde som bol na rôznych olympiádach, prípadne na nejakých sústredeniach a korešpondenčných seminároch. Slovenská republika je v tomto naozaj výnimočná a tu by som trošku rád si aj tiež prihrial polievočku v tomto. Ja sa totiž venujem organizácii takýchto vecí aj naďalej. Ak by som mohol porovnať, čo som bol v zahraničí, tak toto je niečo, čo máme asi najlepšie spravené spolu teda s Čechmi, lebo v tom máme spoločnú históriu na svete, by som dokonca asi dovolil povedať. No a mne to teda pomohlo v tom, že naučil som sa tam niečo ako stredoškolák, ale zároveň som tam získal kontakty a to bude teda z pohľadu tej budúcnosti potom hodne dôležité. A dovolilo mi to aj načať taký kontakt so Slovenskom, kde vlastne môj terajší, nazvime to, mentor, je môj vlastne predtým vyučujúci z takýchto seminárov a potom spoluautor chemickej olympiády. Čiže umožnilo mi to mať kontakt na Slovensko, kde keď som sa sem vracal po 14 rokoch, čo som bol v zahraničí, som vlastne vedel, do čoho idem. A to je podľa mňa strašne dôležité, keď sa sem chcete vrátiť, mať nejaký takýto kontakt. No, potom som teda išiel von a v podstate na obrázku vidíte to logo toho môjho labáku, tej metodológie organickej chémie a vidíte, že to je zložené z takých nejakých symbolov, tak je tam organická chémia, ktorú som vyštudoval niekde na začiatku, keď som študoval inžinierské štúdium a nejaké stáže. No a potom, keď som robil doktorát, tak som sa venoval svetlu a neskôr na postdoku elektrine alebo elektrónom nejakým, povieme si čo. No a nakoniec výpočtom na poslednom, alebo teda predposlednom postdoku v Amerike na UCLA. Všimnite si, že sú to také dosť rôzne veci a to je tiež niečo, na čo som tu chcel poukázať, že vyplatí sa nebyť špecializovaný naozaj len v jednej oblasti, ale mať takýto nejaký širší diapazón vecí, ktorým sa človek rozumie, pretože pre mňa to v podstate umožnilo potom spísať ten Grant ERC, kde som využil všetky tieto veci dokopy, ktoré teda málo kto na svete vie všetky dokopy a to ma teda tiež možno posunulo k tomu, že som ten grant dostal. Čiže teraz teda pracujem na Univerzite Komenského a poďme si povedať k tomu, že čo tam vlastne robím. No, existujú také viaceré prístupy k tomu, že čo organickí chemici alebo chemici ako takí môžu robiť. Prvý je, že čo ideme variť. To sú takí medicinálni chemici napríklad, že oni chcú liečiť nejakú nemoc, tak si navrhnú liečivo, že toto bude ono a idú za tým. To, čo robíme, je niečo iné. Tá metodológia je o tom, že ja neriešim teda, čo ideme variť, ale ako sa to spraví. A my vlastne vytvárame nejaký taký toolbox pre tých, čo potom vedia, čo chcú syntetizovať. Čiže my vyrábame alebo snažíme sa vymýšľať nové reakcie. No a keď som bol v takom mladšom veku, tak som si dával takú otázku, že prečo veci reagujú. Čo je zaujímavá otázka, dajú sa vymýšľať rôzne mechanizmy, je to úplne ideálne pre študenta sa s tým hrať. Ale potom neskôr som si začal klásť otázku, že prečo vlastne veci skôr nereagujú. Lebo keď som už videl, čo všetko môže spolu reagovať, no nakoniec vlastne všetko s hocičím, keď sa to dostatočne presvedčí. No tak o čom to vlastne je? V prírode veci sa snažia získať nižšiu energiu. Keby som teraz pustil ten mikrofón, padne na zem. Hej, prečo? Lebo dole má nižšiu energiu ako hore. A takisto je to aj s molekulami. Oni sa snažia získať takú formu, keď budú mať najnižšiu energiu. No dobre, ale možno tušíte, že organická hmota plus kyslík rovná sa CO2 a voda. Čiže čakali by sme, toto je reakcia, ktorá je veľmi výhodná, čakali by sme, že ako tu sedíte, takže vzplaniete na tom kyslíku, čo tu je okolo nás. To sa nedeje. Prečo? No lebo
našťastie máme takú vec, čo sa volá, že aktivačná bariéra, ktorá zabráni vlastne tomu kyslíku v tomto prípade, aby s vami reagoval. No lenže my, keď chceme robiť nejaké reakcie, tak my práve musíme prekonať tú aktivačnú bariéru. A ako na to? Tradičná metóda je, že dodáme nejaké teplo. No, to môže byť problém, to poznáme z varenia, hej, že keď toho tepla dodáme až moc, tak dostaneme nejaké uhlie. A v organickej chemii je to presne tak isto, hej, nejakú väčšinu čiernu hmotu nakoniec dostaneme. Študenti sa väčšinou potom veľmi neradujú. Druhá možnosť je, že využijeme nejaké reaktívne reagenty. To znamená, že nebudeme úplne riešiť ten kopec, výšku toho kopca, ale my zdvihneme tú hladinu tých východiskových látok, že tie budú mať strašne veľkú energiu, no tak automaticky potom už aj ten kopec nebude taký veľký pre ne. To je problém tiež, pretože to si vyžaduje veľa energie na výrobu takých reagentov a nemusí to byť ani úplne bezpečné. To, čo tam je na obrázku, to je butylítium, to je tzv. Látka samozápalná na vzduchu. Hej, čiže tie látky bývajú ako hodne reaktívne. Ja som z okolností na tom UCLA pracoval v labáku, kde jedna holka uhorela vlastne pomocou toho terciárneho butylítia, keď s tým neopatrne pracovala. Čiže nemusí to byť úplne to správne na prácu. Ľudia vymysleli niečo iné, čo sa dá robiť. A tomu sa hovorí katalýza. Čiže my použijeme nejaký katalizátor, ktorý nám zmenší ten kopec, alebo poje to teda cez niekoľko menších kopcov. No, to je výborná vec a boli za to nejaké Nobelové ceny. Katalýza kovom 2010, organokatalýza 2021. Ten Ben List, čo tam je na obrázku s tou organokatalýzou, to len tak poviem pikošku, to bolo v mojej výberovej komisii, keď som sa hlásil na doktorát, na miesto, kde ma nevzali, našťastie. Ako som teda neskôr zistil. No, toto sú všetko super veci, len sú väčšinou drahé. Tie kovy nie sú vždy vhodné, lebo napríklad do liečiv je problém, keď tam zostanú stopy nejakých kovov a organokatalizátory sú veľmi komplikované. Čiže čo iné by sa dalo urobiť? A to je to, čo robím ja práve. My tie naše molekuly im zoberieme alebo pridáme elektrón a potom namiesto toho veľkého kopca, kde A by sa menilo na B cez taký veľký kopec, tak dostaneme A radikál katión alebo radikál anión a ten väčšinou potom už reaguje o mnoho rýchlejšie. Prečo? Lebo keď mu dáme elektrón, tak sa tam všetky väzby trošku natiahnu. Keď ubereme elektrón, tak sa tam vytvoria nejaké miesta, ktoré sú schopné dobre reagovať. No, kedysi sa to robilo tak, že sme tam dali nejaký vyložene oxidant, reduktant, nejakú chemikáliu. To je fajn, ale zasa vyžaduje si to nejaký špecí reagent. Vieme to aj bez toho? No a to je to, čo práve ja robím. Áno, vieme. Vieme to robiť pomocou svetla, čiže pridáme tam nejaký nosič tej svetelnej energie, nejaký ten fotoredoxný katalizátor, ktorý energiu toho svetla dá potom tým našim molekulám. Ďalšia možnosť je použiť elektrický prúd, že priamo vlastne do toho nejak tie elektróny injektujeme alebo bereme preč. Tieto metódy sú super v tom, že vieme modulovať energiu raz podľa vlnovej dĺžky toho svetla, druhýkrát zasa vieme modulovať tú energiu pod pomocou toho, aké napätie tam dáme. No ale posledné, a to je to zaujímavé, vlastne za čo som aj ja dostal ten ERC grant, tak to je, že vieme použiť nejakú mechanickú silu. Napríklad v kombinácii s piezoelektrickými materiálmi, to poznáte zo zapalovačov, že máte nejaký kryštál, na ktorý keď sa zatlačí, tak sa tam separujú náboje, no a tam to vyrobí v tom zapalovači iskru. Ale v našom prípade teda my sa snažíme tie náboje využiť na to, aby robili nejakú chémiu. No a začneme teda s tým, ako to robím ja konkrétne. Tak prvá vec je to svetlo. Aby som to tak v skratke nejako podal, keď máme nejakú organickú zlúčeninu, tá väčšinou nechce ani veľmi redukovať nič, ani veľmi oxidovať nič. Prečo? Lebo má nejaké veľmi nízko ležiace elektróny, tak tie nechce veľmi dať a naopak najbližšia dostupná energetická hladina je niekde strašne vysoko, tak tam, keby sme chceli dať elektróny, to je zasa nevýhodné. No ale zaujímavá vec je, že keď tú molekulu excitujeme svetlom, tak vlastne dochádza k vzniku nízko ležiacej diery, kde sa dá dať elektrón a vysoko ležiaceho elektrónu, ktorý veľmi rád odtiaľ z tej molekuly odíde. Čiže tá molekula sa stáva veľmi dobrým oxidantom aj veľmi dobrým reduktantom. To je veľmi zaujímavá vec. Normálne takéto molekuly nemáme. A to nám umožňuje veľmi, tak by som povedal, špecifickú alebo reaktivitu, čo predtým nebola možná. Príklad je konkrétne teda tu. Toto je nejaký môj článok z 2015, kde z diazóniovej sole som generoval ester. To je reakcia, čo doteraz nebola vôbec známa, elementárna transformácia, čo teda nebola možná. Keby bolo 19. storočie, tak sa tá reakcia asi volá Majeková reakcia. No tak dneska to už nerobíme, hej. Dobre, a je to umožnené práve tým, že tam je možná redukcia najprv a potom oxidácia vlastne v jednej banke. Je to s eozínom ako katalizátorom, eozín je vlastne červený atrament z pera, takže je to veľmi lacné, veľmi
jednoduché. No, ešte tu môžem spomenúť, že vlastne môj v skutočnosti asi najúspešnejší článok je o niečom takom, čo sa vôbec nejakých takýchto reakcií netýka, ale je to o tom, že tie zdroje žiarenia, čo používali ľudia bežne, tzv. CFL, to sú vlastne také tie fluorescenčné výbojky, tak mali takú vlastnosť, že vyžarujú stále ešte hodne UV žiarenia, čo si ľudia neuvedomovali pri vyššej chémii. No a spôsobovalo to, že tam dochádzalo k vzniku nejakých vedľajších reakcií. Čiže niekedy sa vyplatí aj robiť výskum na nejakú takúto tému. Nie úplne vymýšľať nové reakcie, ale vlastne navrhnúť niečo pre tých ľudí, čo už tu tento výskum robia. Prečo to nemusí byť napríklad dobre, niektoré tie veci, čo tam robia. Ďalej som sa teda venoval nejakému prenosu fotokatalizátorov, alebo teda, elektrokatalizátorov práve do fotokatalýzy, čiže kombinácia nejaké tejto elektriny a svetelného žiarenia. K tomu nebudeme príliš hovoriť. No a prichádzame nakoniec k tomu, čo robím teraz. A toto je nejaká práca mojich študentov, kde teda oni robili nejakú reakciu a hovorí sa tomu, že serendipita, chceli urobiť niečo úplne iné. Ale zistili, že chceli tam použiť ako tzv. Inertné plnivo, čiže niečo, čo nemalo vôbec nič robiť, kuchynskú soľ, NaCl. Ale tá kuchynská soľ im tam niečo spravila, niečo, čo nikto nečakal. No a snažili sme sa zistiť, prečo. To prečo je teda relatívne komplikované a nebudem tu o tom zase príliš rozprávať. Tu vidíte to, čo to tam vidíte vpravo. To sú nejaké práve kvantovo-chemické výpočty, čiže tam vidíte, že to, čo robím, naozaj nie je len v labáku, ale je tam dôležité využívať aj počítače. No, v konečnom dôsledku došli sme na to, ako to funguje. A práve vlastne sa nám podarilo nájsť takýto tretí módus tej aktivácie s tou mechanickou silou. A s týmto to vlastne uzavriem svojím spôsobom. Ten prvý mechanizmus som tu spomínal s tou piezoelektrinou. Druhý mechanizmus za použitia mechanickej sily je veľmi jednoduchý, že máme nejaké železo, ktoré by mohlo potenciálne niečo redukovať, ale ono, keď je na vzduchu, ono sa zoxiduje. Tak nám nebude príliš reagovať väčšinou, keby sme ho len tak nasypali do nejakej banky. Ale keď to dáme do toho mlynu, kde to pomelieme, tak sa vlastne obnáží nový povrch toho železa a dobre to reaguje. Toto robia tiež moji doktoranti, takéto niečo. No a to posledné, vlastne, na čo sme došli, čo som tu práve spomínal, to je, že ak máme nejaký donor elektrónov a nejaký akceptor potenciálny, a ktoré sú v rozpúšťadle, nemusí tam dochádzať k prenosu toho elektrónu, lebo z nejakých termodynamických príčin proste sa to nedeje. No, ak to urobíme práve v tom guľovom mlyne bez rozpúšťadla, tak oni vytvoria takýto tzv. Charge transfer komplex a stále sa príliš nič nedeje, pokiaľ to nemelieme. Ale ako to začneme mlieť, dodáme tomu tú mechanickú silu, tak ten elektrón preskočí. A toto je vlastne to, na čo prišli tí moji študenti relatívne nedávno, čo som tu pred chvíľou prezentoval. Takže s tým by som to uzavrel. V podstate poďakovanie moje patrí nielen môjmu pracovného tímu, ale celej katedre organickej chémie Prírodovedeckej fakulty. Prečo to tak je? No lebo mi umožňujú robiť to, čo chcem a nejako mi nebránia vlastne v takom nejakom voľnom rozlete, čo je veľmi dôležité. A práve to, čo som spomínal, že keď som sa vracal na Slovensko, že ja som vedel, do čoho idem, tak práve o tom to je, že ja som vedel, že tá katedra bude nejaká priateľská k tomu, čo ja chcem robiť. A to je rada, čo by som tu teda nakoniec dal všetkým, keď sa budete chcieť niekde vrácať na Slovensko, prekrepnite si, že kam vlastne idete. Môže sa stať, že nebudete príjemne prekvapení, môže sa stať, že budete príjemne prekvapení. No a tým môžeme prejsť na otázky. Ďakujem za pozornosť. Skvelé načasovanie, ďakujem veľmi pekne. No, ja si myslím, že dneska sa tu podozvedáme odpovede na veľmi kľúčové otázky, ktoré sme počúvali počas roka, aj napríklad aktivačná bariéra. Odpoveď, prečo nevybuchneme, hej, že keď je... Áno, znietime sa. Znietime sa, presne Vybuchnúť tak. to ešte by bolo komplikovanejšie. Výborne. Otázka z publika? Nie, dobre, môžeme ísť na slajdo. Nevadí, lebo v slajde máme naozaj veľmi náročné otázky pre nášho speakera. Ja začnem tak lightovo a to, čo vás vlastne motivovalo vrátiť sa späť? No dobre, to by bolo hodne nadlho, keby som sa tomu príliš chcel venovať, ale v podstate jednoduchá odpoveď je, bolo vidieť, na koľkých pracoviskách som pracoval. Ja som sa sťahoval toľkokrát, že som to narátal, že za tých 14 rokov tuším 16 bytov. Mal som toho už proste plné zuby. Dobrý argument, ďakujeme. Chceme sa dozvedieť reálne odpovede na tejto konferencii, takže sme veľmi radi za úprimnosť. A teda
Ja, ak si môžem vybrať, tak ja si vyberiem toho hada ešte. Nech sa páči. Dobre, že čo v tom logu toho môjho labáku symbolizuje had? Tak aj s tým 6-hranom symbolizuje benzén, to je vlastne taká nejaká základná organická chemikália. Prečo had? Lebo ten chlapík, čo sa volal Kekulé, ktorý vlastne vymyslel ako prvý vzorec toho benzénu, že ako vlastne je, tak on tvrdil, že vlastne sa mu to prisnilo pri nejakom takom mierne halucinogénnom sne, kde sa mu vlastne ten uroboros prisnil, ako si žere vlastný chvost a že ten benzén teda bude vyzerať podobne. Super, ďakujeme za odpoveď. A ešte posledná otázka, na ktorú ale potrebujeme že stručnú odpoveď, je, čo je život? Dá sa vyčerpávajúco vysvetliť chémiou? Áno, tak toto je naozaj výborná otázka úplne nakoniec. Myslím, že to je otázka skôr na biológov, by som si dovolil povedať. Tak my sa pokúsime sa ju počas dnešného dňa ešte zo párkrát použiť. Ďakujeme veľmi pekne za prezentáciu.